máme majstrovstvá sveta v hokeji teraz, tak dovolte mi takú športovú metaforu. My sme vlastne nastúpili tú sobotu 21. marca a hrali sme zápas play-off o udržanie a museli sme vyhrať. A keď sme ten zápas vyhrali, prišiel ďalší zápas. A keď sme ho vyhrali, prišiel ďalší zápas. Každý jeden nás mohol zlomiť, každý jeden nás mohol poslať ako porazených, ale my spoločne, celý tento rezort spoločne, sme tie zápasy jeden po druhom, ako prichádzali facky správa zľava, či to bol COVID, či to boli migračné vlny, či to bola inflácia, či to bola energetická kríza, či to bolo samozrejme evakuácia civilov našich občanov z Afganistanu v náročnom období, alebo samozrejme vojna na Ukrajine a všetko, čo s tým súvisí. Jednoducho každú jednu tú facku, ktorú sme dostávali správa zľava, sme zvládli, len ako si ten pohár pre víťazov neprišiel. A možno, že príde, a príde s odstupom času. A potom ho s väčšou radosťou budeme dvíhať nad hlavu. Všetko pre vojaka, to bolo heslo, ktoré tu bolo používané v minulosti. A ja som sa snažil mu vyhýbať, ale snažil som sa to heslo pretaviť do praxe. 5 miliard eur dostane ďalší minister do svojho vienka našou spoločnou prácou v podobe novej techniky. Dostanete to vy, vojaci najmä, ktorí s ňou budete robiť. Dostanú to tí noví vojaci, ktorých, verím, to priláka do ozbrojených síl. Lebo môžeme mať milión prázdnych hesiel, ten vojak na konci dňa vie, či niekto pre neho niečo urobil alebo neurobil. Je to preto, lebo my všetci sme prejavili reálny záujem. Záujem je to kľúčové slovo. Nie záujem nabaliť sa, nie záujem stavať si hotel v Alpách alebo mať apartmány v Chorvátsku. To nie je záujem o rezort. A dnes s hrdosťou hovorím, že máme neporovnateľne silnejšiu medzinárodnú pozíciu, ako sme mali kedykoľvek predtým. Tí, ktorí si pamätáte v tomto rezorte rôzne časy, viete, že sa to dá robiť aj inak ako v minulosti. Že sa to dá robiť poctivo, zodpovedne, odmakať si to, ale dá sa to robiť aj nekorupčne, dá sa to robiť aj bez zneužívania právomoci na politický boj, dá sa to robiť bez zlodejín, jednoducho pracovito, zodpovedne a systémovo. A kontinuita s tým tímom ľudí, ktorí tu ostávajú, civilným alebo vojenským, je zárukou toho, že sa bude rezortu dariť aj naďalej minimálne do obdobia parlamentných volieb. A ja verím, že aj potom. Nech každý z nás je dnes lepší, ako bol včera. A vlast naša bude veľká a slávna. To povedal Milan Rastislav Štefánik.